Primátor Raši čaká od našich hokejistov vo Švédsku a Fínsku medailové umiestnenie. Ja pevne verím, že aj my, Košičania, pomôžeme fandením v baroch, na uliciach či na amfiku v hokejovom mestečku k tomu, aby tí naši hráči cítili, že sme s nimi a podarilo sa im dostať čo najvyššie a zabojovať opäť za medailu. Košice tohto roku Extraligu nevyhrali, primátora však potešilo aj druhé miesto. Ak by sa Slovákom na majstrovstvách sveta nedarilo, fandiť bude našim susedom. Napriek tomu, že tá rivalita medzi Slovákmi a Čechmi je dlhodobá, pokiaľ by sa teda nedarilo našim, určite by to boli Češi. Každý hokejový fanúšik má svoj vzor, výnimkou nie je ani košický primátor. Pre mňa bol hokejovým vzorom boli dvaja hráči, ktorí už aktívne nehrajú, a to bol Mario Lemieux a Wayne Gretzky, ktorí naozaj dokázali pre hokej urobiť veľmi veľa. A z našich hokejistov sú hráči, ktorých veľmi obdivujem a ktorým fandím, Zdeno Chára a Marian Hosaj, pretože sú šíriteľmi vynikajúceho mena nášho športu. Jozef Demeter, televízia Naša.